darling. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you.
požehná na deťov, na všetkých dobrodenia, zároveň s nimi spoločne vyprosovať požehnanie do ďalšieho rokov života s prosbou o zdravie, o milosrdenstvo Boha. Prejavom vašej vďačnosti voči Bohu bude aj úsmitná dáto omša a poďakovanie, na ktorej sa spolu s vami zúčastňujú všetci prítomní nábožne a Kristovej lásky sa takto zjednocujú. Zároveň dostanete aj osobitné požehnanie ako závod ďalších milostí od nášho Pána. Všetkých vás teraz s radosťou vítam. Nech sa znovuje nám na večnom hoci Bohu, nech nám hriechy odpustí a budete nás do života večného. A nielen mne, ale aj všetky, čo milujú jeho výchovu. Keď som prvý raz bránil, nebol prvnený. Všetci ma opustili. Nech sa im čo nepočíta, ale Pán stal pri mne a posilňoval ma, aby sa cez mňa naplnilo ohlasovanie a aby ho počuli všetky národy. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista ste si slúbili i prisáhli vernosť a lásku až do smrti. Dnes by vám dobrotivý Pán Boh doprial dožiť sa tohto vzácneho manželského jubilea, obnovte svoj manželský súhlas. Podajte si ruky, pravú ruku si podajte, tak, výborne. Ja vám dám štoho cez ruku, výborne, takto. A budete opakovať po mne. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista, pred oltárom Pána nášho Pána Ježiša Krista obnovujeme svoj manželský súhlas. Obnovujeme svoj manželský súhlas. A prosíme Pána, aby sme žili stále v jeho milosti a láske. Aby sme žili stále v jeho milosti a láske. Tak nám Pán Boh pomáha. Tak nám Pán Boh pomáha. Bože, žehnaj a posvedcuj život týchto svojich služobníkov. Tieto prstenie sú im znakom vernej lásky a nech im pripomínajú sviatosť manželského zväzku, ktorý je obrazom vzťahu Krista k jeho neveste cirkvi, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Dobre, nasaďte manželky okručku. Výborný. Vy nasaďte manželky okručku. Všemohúci Boh, od ktorého pochádza všetko dobré, nech posilní vašu vôľu a prehlbí vašu lásku, aby ste verne spĺňali svoje poslanie a tak si zaslúžili život večný. Amen. Môžete povstať. Bože, zveraduj a posvedť svoj lásku svojich služobníkov. Daj, aby sa tí, čo si vzájomne odovzdali tieto prstenie, a vyjadrili obnovenie manželského súhlasu, stále vznáhli milosti sviatostného manželstva skrze Krista, nášho Pána. Nasledujem. Thank you.
kráľovstvami. My vám udelili svoju radosť všemohúci Boh Otec. Amen. Nech milosťou Boh stojí pri vás v šťastí i v nešťastí jednohodený Syn Boží. Amen. Nech do vašich srdc ustavične vlieva lásku Duch Svätý. Amen. A vás všetkých tu prítomných, nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Chodte v mene Božom, Bohu vďaka. Ak dovolíte, vás pekne vyprevadím. Chce potlesk, nie? Vonku je tma a hviezdy, poďme sa spolu báť, skôr než sa bude brieždiť, môžeme si niečo priať. Si všetko, čo mi chýba, viac ako sa to zdá. Keď si tu ešte dýcham, zverím sa náhodám. Práve v tejto chvíli smieš byť ku mne blízky, tak vykroč mnou. Možno sme dvaja blázni, ktorí dnes všetko smú. Until the day I'm dead, girl, I don't need to think about the way I feel. Cause in the world of fake, you're the only thing that's real. Damn, I mean you came to me when I was dying, and I never really thought I would be the one that's crying. But girl, let me reassure you, this is tears of joy. And if you ever need me, baby, holla at your boy. Cry for love.
love was crucified. Oh, how many times have I broken your heart? Still
Thank you.
rodičov i ich striebornej svadbe. Ďakujem vám za nich veľmi pekne, že ste sa súčastnili. Takisto na otcovú 50-ku. Veľmi pekne vám ďakujeme. A tak im prajem hlavne veľa, veľa, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, aby mali vždy úsmev na tvári. Pripíjam.